Nachádzame sa v lese svätého Antona, kde za posledných 10 rokov sa stratilo 17 osôb. Za všetky tieto zmiznutia môže bájna príšera Noctemor. Moje meno je Arthur Finkley a dneska sa pokúsime s mojím tímom dolapiť túto bájnu príšeru menom Noctemor. Moje meno je Elliot Ashworth a dneska sme v lese svätého Antona, v ktorom má tento Noctemor prežívať. Náš tím už hľadá, my sa ideme pripojiť k ním. Artur, poď sa, niečo som našiel. Môj člen týmu James ma už volá. James? James? Dačo tu šuchať. Začal behať. Ľudia, našli sme pomoc. Pomoc. Elliot! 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 Čo sa ti stalo? Noctemor! Noctemor! Je to tu! Je to tu! Utekaj! Ľudia, hlásime sa z ďalšej časti lesa. Čo sme našli v kríkoch. Blížim sa. Noctemor! Noctemor! Od tejto doby sa do lesa svätého Antona nikto neodvážil. Celý tím, ktorý hľadal tajemného Noctemora, bol zlikvidovaný.